No kdeže si to ty? Čože sa na mňa čuluješ? Čo by si rád dať mliečko pil, alebo na ručičky išiel? No čo? Ako si ty už veľký, ty moja kolbenko. No? No, kde to ty ležka? Kde si to ty na návšteve? Je dobrá babky, kitky. Áno, dobrá babky, kitky. Že popozeráme, tam máme odparkovaný kočárik, pozadie je Milko. A tu to babka robí šalátik robotníkom. Nefirujme. No. Babka nemá make-up nemá spravený, no. Učesaná, upotená. Make-up nemá spravený, babka, no. No. Ako im mohlo chutiť to jedenie, keď je taká No. Čo to babka, aké srandy rozpráva? No. No, aj maminka ti spraví papať, no, ide ti mliečko zarobiť. Kukuť, pozri sa sem, kukuť, ahoj.